Dobrý deň, vážení priatelia. Prezident Slovenskej republiky bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena, musí byť nadstranícky a spájať národ. Pani prezidentka Čaputová sa dnes vybrala do súkromného rádia, aby bez akýchkoľvek pochybností dokázala, že stojí len na strane Matoviča a Hegera a že jej úlohou nie je národ spájať, ale rozdeľovať. Nie, aby ľudí ukľudňovala a žiadala neschopnú vládu, aby sa spamätala, ale ako hlavný terč svojho rozhlasového vystúpenia si vybrala Smer, sociálnu demokraciu a mňa osobne. Pani prezidentka, vy si plne uvedomujete, že ste zmarili referendum o predčasných voľbách, o ktoré vás žiadalo 600 tisíc ľudí. No a včera a dnes ste na týchto 600 tisíc ľudí opäť zaútočili. Vy veľmi dobre viete, že jediným riešením chaosu, neschopnosti a vnútornej krízy vlády sú demokratické voľby. Napriek tomu robíte opäť všetko preto, aby ste zmarili ďalšie referendum, mimochodom, o ktoré je obrovský záujem. Nie ja som problém, ale to, že takmer 90% národa túto vládu nechce. A vy, pani prezidentka, namiesto toho, aby ste ľuďom dali šancu demokraticky rozhodnúť o vláde novej, rétorikou Hegera či Matoviča označujete opozíciu za hlavný problém Slovenska. Pani prezidentka nekriticky podporuje súčasnú vládu, lebo jej to prikazujú tí, ktorí ju nominovali a finančne podporovali. Podpisuje rôzne deštruktívne zákony, ignoruje všetky kauzy vládnej koalície. Prečo nehovorí o neschopnosti vlády, kvôli ktorej zbytočne zomrlo na COVID tisíce ľudí? O 24 miliónovej lúpeži na úrade práce v Pezinku, o Sulikových výletoch a rančoch, netransparentných výberových konaniach, rodinkárstve, rozbitých verejných financiách? Prečo preboha útočí na opozíciu, ktorá si len robí svoju prácu? Takýmto štýlom si pani prezidentka úctu a rešpekt nezíska. A jej ostatná nervozita potvrdzuje, že sa veľmi ťažko vysporiadáva s obrazom hlavy štátu, ktorá svojou činnosťou vyvoláva čoraz väčšiu nespokojnosť. Pani prezidentka, vybrali ste sa politickou cestou Andreja Kisku. A ako Kiska aj skončíte, ak nechápete úlohu a postavenie prezidenta. No a vrcholom všetkých dnešných útokov na Smer, sociálnu demokraciu bolo nasledujúce vyhlásenie pani prezidentky, citujem. Nebudem tá, ktorá bude dávať milosti ľuďom, ktorí sú blízki Smeru a ktorým hrozí, že budú odsúdení. Koniec citátu. Pani prezidentka, poprvé, ak sa pôjde podľa pravidiel právneho štátu, nikto nebude právoplatne odsúdený a nebude potrebovať vašu milosť, pretože tento nezákonný politický pohon na opozíciu, žiaľ aj vami podporovaný, skončí fiaskom. Po druhé, kto bol za vami, keď ste sa rozhodli dať 23. júla tohto roku individuálnu milosť právoplatne odsúdenému páchateľovi a odpustili ste mu 8 z 10 rokov trestu za pestovanie drog? Ak si predstavujete spravodlivosť a demokraciu tak, ako ste si ju priniesli z liberálneho politického prostredia, tak sa do neho vráte a dajte priestor takej hlave štátu, ktorá to s touto krajinou a ľuďmi myslí dobre.